Natáčam reklamu na nikotinové produkty. Počúvam ťa rýchlo. What's up, čaute, sme tu pri druhom tastingu nášho nového produktu Dante. Dneska je tu s nami. Tyščinko, Sisi Gang, čaute. Dneska sme tu v Sisičku a ideme dať Tyščimu ochutnať škoricu alebo vanilka mentol teda, čo si vybral. Dajme vanilku. Dobre, vanilku mentol, nech sa páči, môžeš si vybrať. Yeah. Teraz vlastne Tyšči bude ochutnávať vanilku mentol, 3 mg, sú aj 5 mg, trošku silnejšie príchute. Okay. By som povedal, tak som nefajčiar, nedávam si ani žuvací tabak. Kedysi, keď som bol športovec, som si dával maku, kto vie, tak vie. Ale okrem vodnej fajky nepríjmam žiadny nikotín, tak som veľmi zvedavý na tento produkt, či ma osloví alebo nie. Pre tých ešte, ktorí neviete, tak tým, že naše špáratka majú taký nižší obsah nikotínu, sú aj veľmi praktické pre ľudí, ktorí by chceli už aj prestať s fajčením, s vejpovaním a podobne. Ešte môžem povedať sám. Je to fakt dobré, asi v breštikách vždy po jedle zoberiem špárátko a iba tak si obkúskavam. A prečo tie špáratka nie sú infusnuté nejakou príchuťou? No chuťovo je to dobré. No akože tá vanilka s mentolom som bol prekvapený, že ako môže chutiť vanilka s mentolom, to som ešte v živote takúto kombináciu nezažil, ale chuť je príjemná. Takže keby si mal povedať z 10, čo by si dal? Solidných 7, super. Pre tých z vás, ktorí máte radi trošku nejaký kick, ale chcete si to vychutnať s menším obsahom toho nikotínu, Dante je presne pre vás. Link nájdete v popise videa. Ďakujem Tyščimu za tasting. Čaute.